Premnožené medvede vraj vyhubili mravce. Prírodzenú potravu toho hlucháňa nám ten medveď všetku požral. Toto Huliakovo tvrdenie považujem za ťažkú demagógiu a veľmi nebezpečný nezmysel. A veľmi rád vám z tohto lesa vysvetlím, prečo to tak je. Medveď rozhrabáva mravíska, požiera kukly, teda všetky tie larvy a vlastne všetky tie záležitosti, ktorými sa vie živiť hlucháň. Tá hypotéza je postavená na zdanlivo dobrých dôvodoch. V podstate hovorí, že v čase, keď bol Hrudko Huliak ešte malý, strapatý chlapec, lesy ako ten okolo mňa sa doslova hmírili mravcami. Ja si naozaj pamätám zo svojho detstva také tie veľké mraveniská, ktoré boli orientované na sever väčšinou. Dnes ich naozaj v lesoch nevidíme. Čo je podľa vás príčinou? Všade boli mraveniská, mravčie kopy, mravce štípali, dalo sa pred nimi uniknúť. Veľmi silná spomienka na detstvo. Ten istý les, to mravenisko tam bolo. Dneska tam zrazu nie je. Tie lesy sú stále tu, ale vymizli z nich tie mraveniska. Naozaj nenájdete tu jediné mravenisko a preto dôvod musí byť jediný. Premnožené medvede, ktoré sa živia mravcami, vytvorili taký tlak, že mravce skrátka vyhubili. Táto teória ale dostane naozaj zabrať potom, ako so mnou navštívite les, v ktorom sú aj medvede, no napriek tomu sa tam krásne darí mravcom. Presne ako v časoch, keď bol Hrudko Huliak ešte malý. Som uprostred Štiavnických vrchov, oblasti, ktorá je dobre známa častým výskytom medveďa. Ak by medvede niekde vyhubili mravce, bolo by to práve tu. A napriek tomu stačí sa naozaj zadívať na lesnú pôdu a uvidíte tu desiatky a stovky robotníc mravca lesného, ako robia to, čo vždy. Lezú po povrchu, hľadajú potravu, ktorú keď ulovia, následne donesú do hniezda. Prečo tomu tak je a prečo tu medvede v žiadnom prípade mravce vyhubiť nemohli, si vysvetlíme, ako náhle nájdeme prvú mravčiu kopu, známe mravčie hniezdo. Mravenisko. To je skutočne úžasná prírodná štruktúra, ktorú budujú celé generácie robotníc, vkladajú do nej obrovské množstvo energie, materiálu. Skrátka, je to niečo, čo má pretrvať roky. Preto je veľmi dôležité, aby miesto, na ktorom kráľovna naozaj založí svoje kráľovstvo, bolo optimálne nielen z hľadiska dostupnosti potravy, ale aj klimaticky. Mravce sú vo svojej podstate teplomilné a tak využívajú na zakladanie takýchto kopovitých hniezd naozaj miesta, kde dostatočne svieti slnko, kde je optimálna vlhkosť pôdy a kde nie je veľmi chladno. V tomto lese je však mravenisk naozaj veľké množstvo. A dôvodom je samotný les okolo mňa. Keď sa na neho dobre pozriete, uvidíte, že stromy tu rastú pomerne vo veľkých rozostupoch. Dalo by sa teda povedať, že tento les je riedky. Je to taká klasická dubina v strede Štiavnických vrchov, kde na povrch pôdy stále dopadá veľké množstvo slnka. Potenciálne kráľovné, tak majú naozaj na výber veľké množstvo mikrostanovišť, kde si môžu založiť svoje hniezdo. A to sa naozaj dá založiť kdekoľvek na celej ploche tohto krásneho dubového lesa. Zdá sa, že ešte ďalší faktor je dôležitý. Ako by tieto lesné mravce preferovali staré stromy, po prípade mŕtve drevo. A práve v kontakte s týmto špecifickým substrátom si budovali svoje hniezda. Dáva to zmysel, tak mikroklimaticky ako vlhkostný, ale možno aj vo vzťahu k ochrane pred tým útokom medveďa, ktoré áno, reálne sa dejú. Pod tým drevom, v jeho kmeni sú chránené naozaj pred narušeniami celej škály živočíchov, ktoré sa živia mravcami, od rôznych spevavcov, krkavcovitých vtákov, cez jazveca, diviaky až po medveďa. A tu sa dostávame k vysvetleniu celej tejto záhady. Je pomerne jasné, že mravce na to, aby sa im darilo, potrebujú riedke lesy s dostatkom mŕtvych stromov a mŕtvého dreva. Takýchto lesov však na Slovensku už nezostáva veľa. Za posledné 10 ročia naozaj vymizli v dôsledku zintenzívňovania lesného hospodárenia. V lesoch ako tento rastie o mnoho viacej stromov, sú vysádzané a umelo udržované a takisto sú rúbané príliš skoro na to, aby sa v nich vôbec mohli vytvoriť staré stromy, nehovoriac o mŕtvom dreve. Základné podmienky, pre ktoré mravce osídľovali toto lesné prostredie, sa tak na väčšine ich pôvodného výskytu skrátka stratili. Je to otázka posledných možno 70 rokov, naozaj výrazného zintenzívňovania toho, čo robíme s lesmi.
som sa úplne stratil. Tak si to zhrnime. Rudo Huliak sa síce nemýli v tom, keď hovorí, že mravcov je menej ako ich bývalo, keď bol malý chlapec, no veľmi sa mýli, respektíve zavádza ohľadom dôvodu tohto poklesu. Ako sme si ukázali, určite za tým nie je medveď, ale zmeny na úrovni krajiny, ktoré prinieslo moderné lesné hospodárstvo, ktoré z lesov vyhnalo pasúci sa dobytok a zásadne ich prehustilo tak, aby sa z jednotky plochy vyprodukovalo čo najviac dreva. To síce má svoj ekonomický efekt, no má to aj svoj ekologický dopad a tak z lesa vyhnalo množstvo druhov, ktoré sú závislé na vyššom oslnení svojho prostredia. Čo treba naozaj zdôrazniť je to, že v tomto je medveď skutočne nevinne. Nedokáže ani zahusťovať les, nedokáže ani odstraňovať staré stromy a mŕtve drevo. A už aj keby sme chceli strašne lipnúť na predstave, že vyhubil práve tie mravce, ktoré si budujú kopovité hniezda, nevysvetľuje to, prečo sa z tých istých lesov vytratila aj celá škála ďalších druhov mravcov, ktorých sú celé desiatky, ktoré žijú v pôde, v konárikoch a na ktoré medveď skrátka nedosiahne. Nevie o nich, podobne ako o nich netuší Rudo Huliak. Okrem mravcov, bohužiaľ v našich nížinných teplomilných lesoch mizne v skutočnosti celá plejáda druhov, od teplomilných motýľov, rastlín, hríbov, chrobákov, vtákov aj niektorých cicavcov. Hovoríme naozaj o kolapse tzv. Svetlinových druhov, čo je fenomén, o ktorom veda vie už niekoľko desaťročí. Navrhuje riešenia, no medzi nimi určite nenájdete trofejový lov medveďa. Ekológii mravcov ako vedeckej disciplíne sa venujem už 20 rokov. Vedel som preto už na začiatku, keď s touto úvahou prišiel istý inžinier Bystriansky, aký veľký je to nezmysel. A rovnaký nezmysel to zostáva aj teraz, keď to vyťahuje Huliak či riaditeľka Fabriciusová. Myslím si, že v politike je naozaj dôležité, aby sme sa rozhodovali na základe faktov a vedeckých faktov, pretože rozhodujeme o veľmi dôležitých veciach. O tom, či budeme fúkať cigaretový dym na rastlinky, alebo sa pokúsime zvládnuť klimatickú krízu, alebo aj o tom, či budeme chrániť lesy, alebo sa radšej orientujeme na trofejový lov medveďa. Všetko sú to veci, ktoré budú mať zásadný dopad na fungovanie našej krajiny, života v nej a na našu spoločnosť. Naozaj nejde o fazulky a preto by o týchto vážnych veciach mali rozhodovať kompetentní ľudia. Ide o veľa, ide o život.